O čom je pre mňa tento život? Myslím si, že každý, alebo teda som si istá, že každý má v sebe to, o čom tento život pre neho je. A keď sa tak uvedomíme, tak vtedy to býva zastreté, nevieme, čo to tu vlastne je, čo sa to tu odohráva, na čo to tu je, prečo to tu je a tak ďalej. Ale úplne v jednoduchosti pre mňa už od malička mi chodilo, že život je radosť. Chodilo mi to veľmi intenzívne a ako by som snívala o tom, že keby tak mohol život byť radosť. A neuvedomovala som si, teda keď už som bola staršia a nejak som na to pozabudla, tak som si neuvedomovala to, že ja si to nemusím iba prijať. A že ani nestačí si to prijať, pretože to je málo. To je ako keby som to chcela od niekoho, od niečoho, od niekiaľ, aby to tak bolo. A keď som si prešla mnohými skúsenostiami, situáciami, trápeniami, úzkosťami, strachmi a vo všetkých oblastiach života asi, tak a potočila som sa v tom, akože nie, že chvíľku, ale zase a opäť a trochu a tak ďalej, tak nakoniec je to tak jednoduché. Samozrejme, že ten proces bol nejaké dozrievanie, čo je úplne v poriadku. To ja nemám ani vôbec tendenciu ľutovať niečo. Všetko je správne. Bolo a je. A nakoniec prísť na to krásne, jednoduché zistenie, že áno, tvoj život je radosť. Lebo to tak cítiš a keďže to tak cítiš, tak tvoja realita má byť radosť. A nemáš na čo čakať, ale ty ustanov pre seba bez pochybnosti, bez výnimky, alebo teda keď prídu pochybnosti bez toho, aby som uznala tieto pochybnosti, že život pre teba je radosť. A takto je to pre mňa. Je mi jasné, že nie každý pôjde akoby alebo bude vnímať svoj život ako radosť, možno mu tam príde niečo iné, ľahkosť, alebo pokoj, alebo ako sa to povie, oddych a tak ďalej, to je jedno. A niekto si môže ustanoviť aj iné veci, ktoré nie sú toho pekného rázu, ale sú rôznorodé, pretože tých ponúk je tu strašne veľa. Ak si niekto vyberá učenie sa na utrpení alebo nejaké karmy, čo nikdy mi nedával zmysel, čo to, ako to mám chápať, čo to vlastne má byť, tak všetko, každý výber každého človeka je správne, pretože on má tú slobodu sa rozhodnúť, čo chce žiť. Akurát, že potom má aj zodpovednosť za to, že to bude žiť. No a mňa to stále, alebo teda vždy keď sa mi ukázal nejaký čriepok tým, ako som dozrievala k tomu vedomiu, k
ktoré stále bolo, akurát som ho nevidela, nevnímala. Zabávala som sa rôznymi inými situáciami a vlastne tým, čo produkovala myseľ. Tým som sa zabávala. A takto tu vlastne vo väčšine je, že nás tu zabáva to, čo, keď sa tu uchopujeme hlavou, tak nás stále niečo zabáva. Tak nemáme kedy sa vypnúť od toho a vlastne máme aj pocit, že nevieme ako. A toto nechcem rozoberať, lebo to sú také veci, ktorými si teda ideme, každý svojím spôsobom, ja som si išla tiež, ponúkajú sa stále, ale to, k čomu sa chcem dostať je, že aké je to krásne si uvedomiť potom, keď už teda je umožnené to dozretie k tej podstate, že tu neexistujú problémy, neexistujú ťažkosti, neexistuje nič, pretože to nie sme my. A samozrejme, že z mysli, z hlavy sa to nedá tak úplne uchopiť, že neexistujú. My ich tu vidíme, odžívame a tak ďalej, ale my si ich aj tvoríme. Takže oni existujú tým, že si ich vytvoríme a nemusia existovať, keď si ich netvoríme. A áno, dá sa to. Dá sa to tu žiť bez týchto všetkých bez tej tvorby, ktorá nás vôbec nebaví, nenaplňa a to je vlastne to prvotné, čo keď si uvedomíme, tak aspoň teda u mňa to bolo tak, že vtedy som sa rozhodla, proste som už si povedala, stačí, ja nechcem, ja chcem niečo, čo nebude týmto, čo bude tou radosťou. Ja to chcem, ako keby vtedy to bolo, že chcem na to prísť. No a tak aj som na to nejako prišla, ale prišla som na to, že tým stále som. Že som to vždy mala. To, čo poznáme, ale z toho praktického hľadiska to najviac, to čo ma úplne až rozosmieva, je, že ja sama si ustanovujem, ako tu pre mňa ten život bude vyzerať. Teda z pocitu, čo tu chcem žiť, čo je pre mňa život. A človeku sa zdá, keď je zahrabaný v tých problémoch, v tých veciach, ja to nazývam ilúzia, samozrejme neberiem to na ľahkú váhu, pretože som si to odžívala, tie ilúzie boli sakra realistické. Ale také povzbudenie mi prichádza aj pre ostatných v tom, že naozaj sú to ilúzie. Nevadí, že ich odžívame, ale naozaj to má, dá sa to nazvať, že má to svoj koniec. A potom je to individuálne, kto sa kde nachádza, kto práve si čím ide, pretože keď by som sa púšťala do toho popisu, tak mi to stále bude unikať, lebo každý to teraz vníma z toho svojho miesta, kde práve sa nachádza, ako vníma, ako sa ešte necháva tou myslou, alebo ako sa odúča vôbec
od toho, že tá myseľ ho stále niekam chce viesť a ťahať a zás ho nejako lapí niekde. Ale celé to naozaj môže byť smerujúce k tomu oslobodeniu sa od týchto všetkých zamotaní. A potom je radosť žiť to, že si skutočne všetko tvoríme. A už sa mi zasa ponúka, že je to veľmi je to možné veľmi mnohorako uchopiť to, že si niečo tvoríme, pretože vlastne tvoríme tým, že to v sebe mám, cítim, viem, čo je tu pre mňa, čo je také krásne. A potom tým pustením, čo už teda veľakrát sme určite všetci počuli, že netrvať na tom, lebo tam sa zasa chce pripliesť tá mysl, že áno, tvoríš si, jasné, ty si ten tvorca, ty si tu tvoríš a tu sa krásne to cítiš a teraz poď a rob niečo a kde to je a poďme to hľadať a tak ďalej, ale to tvorenie je uvedomenie. To je ako spočinutie na peknom gauči, kde si uvedomíme, kde si tak ako počkáme na to, keď k nám príde to pekné, tie pocity, to cítenie, vnímanie, ako teraz vnímam život, čo sa mi teraz páči, čo mi je príjemné a tak ďalej. A keď nás to navštívi, tak my si len bez pochybností uznáme áno. Toto je ono, hej, toto je pre mňa. A nenecháme sa myslou vykopnúť z toho gauča a ísť to rýchlo hľadať, alebo ísť to plniť, alebo vymyslieť niečo, aby som sa k tomu priblížila, dostala, nájsť niekoho, kto mi s tým pomôže. Tam sa učíme, čo je myseľ a čo je to cítenie, pretože tá myseľ chce už ísť rýchlo niečo s tým robiť, nejak to teda získať, keď zistili sme, že sa nám to páči, ale to čisté cítenie, to vnímanie, to bytie vie, že to prichádza a rozozná, kedy je to impuls z tej radosti, že prišiel kúsok, tak poď týmto smerom, alebo to ani nemusí súvisieť priamo s tým, čo cítime, ako by to hlava vyhodnotila, pretože ona si myslí, že to musí nejako súvisieť, ale ide len o to, že my sme stále v uvoľnení a nasledujeme to svoje cítenie a vieme, že k tomu smerujeme. A zároveň, keď sa dejú akékoľvek iné situácie, ktoré už zasa mysel chce vyhodnocovať, že možno, že toto nie je dobre, to by sa ti nemalo diať a už by sa ti to nemalo diať, tak zasa nejdeme do toho hodnotenia. Jednoducho sme na tom príjemnom gauči, nenecháme sa vykopnúť ničím a zdvihneme sa až vtedy, keď príde časť toho krásneho zhmotnená a my vieme, čo ideme spraviť, alebo to príde k nám, osloví nás to, niekde to zahliadneme, zacítime, že to je ono, že je to pre nás a vtedy ideme do tej činnosti.
dovtedy nemá zmysel ísť do činnosti, pretože vlastne by sme to chceli vytvoriť ako osobnosť. Osobnosť by to chcela ísť tvoriť a riešiť a má obmedzenú predstavu o tom, ako na to vôbec. Takže má zmysel spočívať v tichu, spočívať v energii alebo spočívať na miestach s ľuďmi, tam, kde cítime pokoj, spočívať si len tak v sebe, ak cítime s niekým, cítime sami, funguje to úplne samé, nepotrebujeme k tomu nikoho a nič, ale zároveň nám môže byť príjemné sa stretať alebo niečoho sa zúčastniť. Ale tá podstata, ktorá tam má byť, je ten pokoj. A pobývať v tom pokoji je úžasné, pretože to je to slávne nič, o čom všetci hovoria, v ktorom sú všetky tie krásy. Proste tam sa to myhoce a vždycky príde samé od seba to, čo treba. My to zachytíme, my si to odsúhlasíme, my si to uznáme a pozorujeme, alebo ani nejako schválne nepozorujeme, ale nechávame priestor tomu, že nás zasa osloví urobiť nejaký krok. Alebo sa niečo zúčastniť a tak ďalej. Nás to vyzve do tej činnosti. Vlastne nás to pozve do tej činnosti. Prídu možnosti, ukážu sa. A toto všetko je ten skutočný život, ktorý som si chcela zažiť, keď som sem išla. A je to tá skutočná sloboda, ktorá sa mi už dávno dávala poznať a myslela som si, že ja neviem, tak asi neviem ešte koľko životov tu bude musieť prísť a čo sa tu všetko bude musieť udiať na tej zemi, aby som si to tu mohla zažiť. No a nemusím tu chodiť, keď nebudem chcieť už vôbec. A hlavne sa tu vonku nemusí meniť nič. Všetko sa môže diať tak, ako sa deje okolo. A to, čo je podstatné, je vo mne, pretože ten môj svet radosti, môj svet pokoja, môj svet proste radosti, to by som tu popisovala, čo to pre mňa je, tak je vo mne, ale nie len, že je tam niekde vo mne a teraz ja som tuto v tejto realite, kde sorry, sa to nedá, ale naopak, je to vo mne a dá sa to tu. A akokoľvek moja myseľ prichádzala s tým, že dobre, jasne, dá sa to tu, tak a tu je problém, a tam je problém, a nemožnosť, a není, a nedá sa, a tak ďalej. Všetko z tohoto je veľmi jednoducho to vytriediť, pretože každá nemožnosť a každý problém je iba myseľ. A tam to končí. A nehovorím to len tak, pretože v živote dostávam a dejú sa mi, dá sa to nazvať dôkazy, ale proste je to zhmotnenie, je to moja realita
tak, ako to cítim. A veľakrát rozum nemá šancu. A už len vidí, aha. Wow. Samozrejme, že potom poponúka zo pár problémov ešte, ale aj to postupne slabne. A je to ako keď niekde v diaľke proste šumí, ja neviem, niekde po ceste chodia auta, niekde za kopcom a ja počujem nejaký šum, vnímam to, že to tam je, akože nejaké problémy alebo problémy, neviem to inak nazvať. Teraz mi nič neprichádza iný názov. Ale nie je to ten hluk v tej hlave. Už dávno to nie je ten hluk v tej hlave. Ani to zamotanie a tá ilúzia toho, že je toho veľa, že sa z toho vyhrabať. Jednoducho to usadlo. A nemusím sa vypínať z niečoho, že by som akože nevedela o tom, že tú spoločnosť predstavuje nejaké problémy, akože predstavuje ako pomenúva nejaké problémy a snaží sa nás varovať a všeličo možné, ale ja to vnímam, ale proste tým nežijem. A je to naozaj pre mňa ako niečo veľmi vzdialené, čo tak jemnúčko iba viem. A mnohé z toho ani ku mne nedojde. Tak to majú mnohí ľudia, ktorí si vlastne takto venovali to, že chcú žiť naozaj ten svoj život. Čiže v mojom prípade môj život radosť. A je to veľmi, ešte mi tak prichádza, že je to veľmi pokojné. Je to fakt fascinujúce, že aj v tom pokoji, kde všetko tak ako utichne a človek by si myslel, že tam bude nuda, že proste to ako si tam nemôže byť predsa moja radosť a taká ako vášeň občas alebo taký nejaký ťah, ale ono to tam je. A je to v takej krásnej podobe, že už nikdy by som nechcela, aby ma emočne niečo tak bralo aj ani do tej radosti, alebo do takého tešenia sa, alebo eufórie. Už by som to nechcela, pretože aj to je vyčerpávajúce. Aj to bolo vyčerpávajúce. A ja som si myslela, že hľadám to, ale v skutočnosti to nie je ono. Je to ten pokoj. A je v ňom naozaj všetko. Všetko. Nie je možné, aby tam nebolo to, čím sme. To, čo je to naplnenie, kedy človeku proste nič nechýba, kedy vie, že žije, kedy skutočne si odžíva tie krásne vnemy a cítenie, ktoré ku nemu chodia navštevovať ako ponuky. Chceš? Áno, chcem. Nebudem pochybovať. A iné ponuky, ktoré zase chodia, tak, ktoré sa netýkajú tej radosti a vôbec sú nie z toho naplnenia, tak tie zase prijať vôbec nemusíme. A je to naozaj krásne. Mňa to akože fascinuje, ale tak, že je príjemné si to uvedomovať. A
takisto je mojou radosťou to zdieľať a tvoriť v tejto energii. Tvoriť v tom, že v tejto energii ja v svojej esencii, tej radosti a takého toho uvedomenia neobmedzenosti a vlastne tvoriť v tom spoločnom, čo je tá neobmedzenosť a to vlastné tvorenie si svojej reality, každej tej vlastnej. A potom je krásne, keď sa to prepája, spája, alebo vytvárajú sa spolupráce, nejaké prepojenia, stretnutia a sa tam stretajú tie rôzne esencie. Toho, čo majú zasa iní ľudia, ako to oni vnímajú, čo to je pre nich. A vždy to tam má nejaké také svoje prelínanie. Vtedy sa to spája. A to sa deje tiež úplne samé, pretože ako náhle je v tom nejaké očakávanie alebo kalkulovanie, tak to nie je ono. To by chcela zasa mysel napodobniť. To, čo je úplne dokonalé, a napodobniť to nikdy nedokáže. Takže toto je pre mňa život. Veľmi sa z toho teším a veľmi sa teším, že toto je vlastne pre každého človeka to jeho vlastné. A potom sa to tu prelína a deje spoločne. Ale vždy, tak ako aj v partnerstve, tak to hlavné, to najvyššie je zo seba. Nepotrebujeme ako keby ísť k tomu druhému, lebo sa nám to stretá a každý ideme z toho svojho naplnenia. Nie je tam tá potrebnosť toho druhého, ale je tam tá radosť z toho, že hoci nepotrebujem, tak tu mám ešte takéto obohatenie krásne. A ono sa to tak nazve, že nepotrebujem to, ale je to prirodzené a je to práve tá radosť pre mňa zdieľať ten život s niekým. Takže, ale z tej nutnosti potreby to ani neprichádza, alebo teda neprichádza to práve do života, pretože tam nie je tá potreba. To by bolo z miesta nedostatku. A takisto aj v spolupráci s inými ľuďmi, v nejakých stretnutiach, priateľstvách a tak za mňa vnímam, že je to tak, že sa nemáme strácať v tom vonkajšku, v tých druhých, v tom druhom. My dokážeme tým, že sme sebou, to už funguje. A my to vnímame, že tam je zároveň to prelínanie, to dávanie, to spoločné a tak ďalej. To tam všetko už je. Tiež sa to netvorí hlavou, ani to netvorí osobnosť. Čiže tiež ďalší pojem, ktorým by sa dalo vyjadriť moje ponímanie života, je sloboda. Pretože toto je pre mňa tá sloboda. Sloboda pre mňa a sloboda pre každého. A tiež mi dal život už okúsiť, teda som si dala okúsiť, že to funguje. Že proste ja v slobode
druhá bytosť v slobode. Nikto akoby od nikoho nič nepotrebuje, nevyžaduje, nepýta, nekalkuluje ani sa neuisťuje, alebo teda ako nevysvetľuje ohromne tomu druhému. Nie je to potrebné, keď sú tie bytosti už tak otvorené, že vedia, že obidvaja si dávajú vlastne do života venujú si to, že žijem život v slobode a príde ku mne bytosť, ktorá žije život v slobode podľa seba a je tam to prelínanie. Proste je tam stále niečo, čo sa prelína a čo sa spolu žije. Tam nie je o čom. Za mňa teda tak som to chcela a tak to je. A vrátim sa zase na začiatok k tomu, že je to tu. Ja to vnímam tak, že je to tu. Takže každý si dávame to, čo chceme a to potom žijeme. A je to možné si to svoje dovoliť naplno. A nech už má tá esencia a ten výber každého akúkoľvek podobu, tak je za tým ten pokoj. To je pre mňa také akoby smerodatné, alebo proste to nemusím zisťovať, ale je to cítiť za všetkým, že je to z toho pokoja, pretože je to z tej plnosti. A vtedy človek vie, že je to ono. A ak má on nejaké predstavy a druhý má iné predstavy, tak je to v poriadku. Ja z plnosti vnímam toto, ty z plnosti vnímaš tamto, ty si budeš žiť to a ja toto. A je to úplne úžasné. A fungujú v tom všetky. Aj prepojenia medzi nami. Takže za mňa sa tu oplatilo sa narodiť, čo nie je pochyb o tom. Naozaj som sa ako také malé dieťa potešila, že jej, to, čo som vnímala, keď sa navnímam do toho dieťaťa, tak to naozaj je. To nebol sen. To bola skutočnosť, ktorú som si mala nechať k sebe prísť. Už vtedy to bola skutočnosť a bolo na mne, či ju budem považovať za sen, alebo či prídem na to, že je to moja realita. A tu sa končia slova a vlastne je to pre mňa úžasné. Chcela by som to nejako popriať každému, ale ono to na jednej strane všetkým prajem, ale je to pre mňa jasné, že to pre každého je, takže čo im mám prijať? A hlavne toto nie je o tom, čo ja komu prajem, ale o tom, že sa vie, čo je koho. Takže užívajme si to, keď chceme, lebo môžeme. To je to perfektné.